Venujem sa medicínálnej chémii, a to konkrétne príprave a testovaniu potenciálnych liečiv proti chorobám, ktoré sú spojené s poškodením mitochondrií, ako napríklad Alzheimerová choroba alebo ischemicko-reperfúzne poškodenie a ďalšie. Za svoj najväčší kariérny úspech by som považovala asi čerstvé získanie PhD titulu a takisto fakt, že som súčasťou špičkového výskumného tímu. Ja môžem striedať svoje činnosti laboratórne, pretože jednak nevenujem sa iba príprave látok, ale môžem ich testovať, takže to v podstate mi pomáha udržiavať entuziasmus. Je to hlavne spojenie príjemného s užitočným a hovorí sa, že nájsť radosť v práci znamená, alebo je spojené s tým, ako keby človek našiel prameň mladosti. Je myšlienka Marie Curie, ktorá hovorí, že s poznaním klesá strach z neznámeho. Myslím si, že touto myšlienkou sa môže riadiť každý vedec a ja sa ňou rozhodne riadím, tak preto rada prispievam.